Výrobcovia nechcú, aby si poznal tajomstvo akumulácie tepla. Vďaka tomuto tajomstvu môžeš ušetriť stovky eur. Štandardné lacné pece, ktorých je na trhu 9 z 10, majú tenké kovové steny. Tie sa síce rýchlo zohrejú, ale okamžite vychladnú. Teplo sa vytratí a ty spáliš oveľa viacej dreva. Tajomstvo moderných sporákov spočíva v hrubej žiarovzdornej komore, ktorá teplo najprv absorbuje a potom ho postupne uvoľňuje do miestnosti. Vďaka dvojitému spaľovaniu a regulácii prívodu vzduchu sa drevo spaľuje takmer bez výškov, čo zvyšuje výhrevnosť a minimalizuje zanášanie komína. Sklenené dvierka ti umožňujú sledovať plameň a pritom držia teplo v ohnisku. Toto tajomstvo znamená, že sálavé teplo zostáva v miestnosti ešte hodiny po dohorení. Nemusíš každú hodinu prikladať ani sa špiniť od popola. Menej spotrebovaného dreva, nižšie náklady. V priebehu roka môže ísť o stovky eur, ktoré namiesto v komíne zostanú v tvojom vrecku. Takže ak chceš kvalitný sporák, ktorý ti ušetrí stovky eur mesačne, tak navštív sporákynadrevo.sk.